Milí priatelia, bratia a sestry, chcem sa vám prihovoriť Božím slovom, tak ako je napísané v prvom liste Korinským v 13. kapitole, kde vo verši 4. až 8. čítame nasledovne. Láska je trpezlivá, láska je dobrotivá, nezávidí, láska sa nevystatuje a nenadúva, nie je neslušná, nie je sebecká, nerozčuľuje sa, nezmýšľa zle, neraduje sa z neprávosti, ale teší sa s pravdou, všetko znáša, všetkému verí, všetkého sa nádeja, všetko pretrpí. Láska nikdy neprestane. Amen. Dcéra mi cez sociálne siete posiela fotky a videá manželovho synovca. Je to krásny 8-mesačný chlapček, ktorý sa práve naučil povedať prvé slovo mama a veľmi sa snaží, aby sa postavil na nohy. Pohľad na neho je roztomilý. Ale rovnako ako jeho obdivujem aj lásku jeho rodičov, ktorou ho obklopujú. Nepotrebuje veľa slov, veď im ani nerozumie. Dôležité pre neho je cítiť lásku. Keď sa mu otec alebo mama prihovoria, keď ho objímu, keď vidí ich láskavý obličaj, on vie, že je milovaný a je v bezpečí a môže byť spokojný. Malé dieťa milované bezhraničnou láskou svojich rodičov. Skúsme sa vžiť do toho. A viete, že nás takto miluje aj Pán Ježiš Kristus. V hymne lásky, z ktorou som pred chvíľou prečítal niekoľko veršov, sme počuli, aká je tá opravdivá láska. Keď počúvame tieto slová, musíme si predstaviť nášho Pána Ježiša Krista, pretože on je stelesnením takejto ozajstnej lásky. Ježišove slová mali taký účinok na ľudí, preto, lebo v nich bola láska. A každý, kto cítil. Ježiš poznal všetky možné tajomstvá. Mal moc kriesiť ľudí. Ale on tieto znalosti a schopnosti používal s láskou. Nie preto, aby sa nad iných staval, aby pútal na seba pozornosť, aby sa dožadoval pocty. Mal moc a slávu, ale ľudia sa pri ňom cítili dôležití a milovaní. Napriek tomu, že si uvedomovali jeho svetosť a svoju hriešnosť. A práve kvôli tomuto, aby nás očistil od našich hriechov, aby nás odel vlastnou svetosťou a spravodlivosťou, vydal svoje telo na smrť, aby nám ukázal pravú tvár bezpodmienečnej lásky. Ježišov život je pre nás príkladom, aby sme podľa toho žili. Aby sme sa o takúto lásku snažili, aby sme sa o takúto lásku modlili, aby sme ju napodobňovali. Apoštol Pavel nám chcel povedať, že ak do všetkého, čo robíme, nepridáme ozajstnú lásku, tak nič z toho, čo konáme, nemá skutočný zmysel a nikomu to nie je užitočné. Môžeme hovoriť anielskými jazykmi, prorokovať, byť vzdelaní a múdri, môžeme poznať mnohé tajomstvá, robiť veľké veci, rozdať svoj majetok či dať si upáliť telo, obetovať sa pre druhých. Ale ak v tom nebude úprimná láska, hovorí, nič nám to nepomôže. Žiť lásku, konať v láske, má zmysel aj preto, lebo to je hodnota, ktorá pretrvá ako jediná aj vo večnosti. Aj vtedy, keď sa skončí tento svet a my už budeme niekde inde. Vtedy príde ten dokonalý Boží svet a láska aj v tom dokonalom Božom svete bude mať svoje pevné miesto a bude pokračovať ďalej. Prítomné veci sa pominú, prídu iné, ale láska pretrvá navždy.
Tak bratia a sestry, milí priatelia, nech je tá naša láska dokonalá. Ona je v mnohom ohľade nedokonalá. A keď sa začítame do tej hymny lásky, môže nám to pripadať ako priam nedosiahnuteľný ideál. Naozaj, taká láska nie je prirodzená. Môžeme ju preukazovať len vtedy, keď nám Pán Boh pomôže odložiť naše sebecké túžby, tak aby sme mohli milovať a nečakať za to žiadnu odmenu. Pred nami je Popolcová streda a začiatok pôstu. Otvárajme evanjelia a pozerajme na obraz Pána Ježiša Krista, na jeho život, na jeho lásku, na jeho obeť. To všetko hovorí o Božej veľkej láske ku mne a ku tebe. Keď pochopíme, ako veľmi sme milovaní Ježišom, budeme túžiť po ňom a tá láska, o ktorej sa píše v hymne lásky, príde potom ako výsledok nášho blízkeho spoločenstva s Ježišom Kristom. Amen. Pomodlíme sa. Pane Ježiši, ďakujeme Ti, že si dokonalá láska, že nás miluješ do tej miery, že si sa z lásky k nám obetoval, aby si nás vykúpil z hriechov a večnej smrti. Chceme žiť z Tvojej lásky, ale chceme aj konať podľa Tvojho príkladu. A tak prosíme o túto nadprirodzenú milosť, o dôverné spočinutie v Tebe, zmocnenie Tvojim duchom, tak aby sme prebývali v Tebe a Ty v nás, až nás tak potom uvedieš do toho dokonalého sveta, kde bude len sama láska. Amen.